Takže čat, tu je Stellar a dnes si ohodnotíme prvý spoločný album od Pilsiho a Luca Brasiho Vojna, a to prvé 4 tracky z albumu. Hneď na začiatok musím povedať, že tento album je naozaj super, má skvelý sound a chémia medzi Lukom a Pilsim je skvelá. Na druhú stranu sú tu aj nejaké misy. Bez nejakých kecov poďme rovno na prvý track. Cesta do raja má intro, ktoré robil Cedric a má skvelý beat a aj jeho mamblovanie, alebo vysoký hlas, alebo čo to vlastne je, znie skvelo. Nasleduje beat switch, ktorý je neskutočne hard. Pil a Luka repujú back and forth a sťažujú sa na vládu a stav tejto krajiny. Pil si ide viac do hĺbky a do problémov, zatiaľ čo Luka len nadáva, ako im neverí, čo je celkom divné, ale aj tak to je dosť hard celkovo. Tento song je hrozná nálož, intro aj beat switch je skvelý, milujem aj ich chémiu na beate a to, ako sa striedajú celý song. Táto pesnička je pre mňa highlight albumu a je to určite najlepšia sonka, dám ju do kategórie skvelý. Vytkol by som možno len kontrast v ich odkaze a to, ako je prvá časť dlhá, ale beriem je to intro. Nasleduje pesnička 12, na ktorej sa mi vôbec nepáči refrén, ktorý je dosť divný a opakuje sa až moc slovo 12. Brasiho sloha je v pohode, trochu ma ale štve, že tu znie až tak moc drsne a znie to podľa mňa celkom divne. Čo by som ale vyzdvihol je beat, ktorý tu je naozaj úžasný a na Pilsiho slohe, ktorá je za mňa najlepšia časť songu, sa zmení melódia, ktorá ale tiež šľape. Tento song má svoje plusy aj mínusy, celkovo ale hodnotím dobre, hlavne kvôli bitu a melódii switchu, 12 ide do kategórie dobrý. Song Special One je veľmi goofy a má hrozne zvláštny beat. Tento song je dosť ťažké hodnotiť, lebo je veľmi vtipný, má veľa dobrých športových odkazov a punchlineov, čo sa mi celkom páči. Páčia sa mi aj slohy, ktoré sú celkom podarené a aj feature od Ariana je celkom dobrá. Refrén je tu ale znova celkom otravný a moc často sa opakuje a zároveň beat sa vôbec nemení a tá melódia je po chvíli celkom otravná. Určite je tento song ale obstojný a určite by som ho neskipol. Dám ho do kategórie dobrý. Ďalší track je mega hydnený stres, na ktorý ste podľa mňa najviac zvedaví. Tento song ťahá jedna vec a to je refrén. Ten je mega chytľavý a ľahko zapamätateľný. Úprimne ale není nič moc, je hrozne primitívne napísaný a používa moc jednoduchú flow, ktorú má Luca Brasi na celom songu, čo je dosť red flag. Ďalší red flag je určite neskutočne jednoduchý, nezaujímavý a repetitívny beat, ktorý je navyše príliš rýchly na trap a celý song je kvôli tomu veľmi rushed a obmedzuje ostatných slovom, keďže je veľmi rýchly. To sa ukazuje na Separovej slohe, ktorého sloha je veľmi málo energická a nemá až takú zaujímavú flow. Aj keď si myslím, že Separ je zďaleka najlepší feature artist na slovenskej scéne, táto spolupráca mu až tak nesadla, aj keď je to dosť populárny song. Pilsiho sloha je dosť highlight a najlepšie sa trafil do bitu, ale aj tak za mňa žiadna sláva a celý tento song je podľa mňa hrozne overrated. Dám ho do kategórie mid, neviem čo na ňom ľudia tak vidia. To by bolo na dnes všetko, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, follow pre ďalšie videá a zanechať koment. Čau. Takže čat, tu je Stellar a dnes dokončíme tier list albumu Vojna od Pilsiho a Luca Brasiho. Ak ste nevideli part 1, tak si ho choďte pozrieť a pre ďalšie videá hoďte like, follow a do komentu napíšte, čo by som mal hodnotiť ďalej. Ďalšia pesnička je Lisan Al Gaib. Tento song začína veľmi kľudným beatom a následným rýchlym beat switchom, ktorý je za mňa highlight albumu. Tento druhý beat je absolútna nálož a podľa mňa dosť ťahá song. Páči sa mi aj, že tu nie je refrén, tým pádom je to len výmena medzi Lukom a Pilsim a ich chémia sa tu tiež skvelo ukazuje. Čo mi jediné vadí na tomto tracku je hrozne lyrics, hlavne od Brasiho, ako napríklad repu Zapredal som dušu, som Luka, mám aj kušu. Na tomto tracku určite aj čo sa týka flows aj lyrics dal lepšie Pil a celkovo je to neskutočný performance na tomto songu. Je to fakt skvelá ukážka, ako má znieť dirty trap. Lisan Al Gaib ide do kategórie skvelý. Netreba mi ľubav, je za mňa trochu drop v kvalite, ale ten beat je stále skvelý a celkovo na tomto albumu veľmi pozitívne hodnotím beat choice. Čo mi ale zas vadí je refrén, ktorý znie presne 6 krát, čo je za mňa moc a není ani taký dobrý. Lukova sloha je za mňa ale dosť dobrá, škoda, že je ale taká krátka. Tento song určite není zlý a nie je to skip, dám ho do kategórie dobrý. Musím ale vytknúť to, že väčšinu tracku tvorí len refrén, ale nevadí. Nestaram sa je ďalší mega populárny hit. Za mňa určite lepší ako Není stres. Pilsiho sloha je obstojná, ale Lukov performance je lepší, hlavne tá časť, kde spieva neistota, sklamanie a rozplynuté sny. Refrén je tu tiež dosť dobrý, jedine čo mi ale vadí je, že sloha má skoro takú istú flow. Znova tento track ťahá beat, ktorý robil Special Beats, čiže tam je kvalita zaručená. Celkovo dám znova do kategórie dobrý, ale mám pocit, že tú kategóriu by som mal premenovať na v pohode. Mama aj Didid je opäť riadna trepová nálož a za mňa toto je jednoznačne najlepší refrén na albume. Luka to merte zajebal a je to hrozne legendárna časť už teraz. A mimochodom viem, že tento track vyšiel skorej ako album, ale aj tak to budem hodnotiť jak ostatné pesničky. Na tomto tracku je opäť úžasný beat, ako na celom albume Facefront spravil brutálnu robotu. To piano je hrozne hard. Slohy sú tu ale trochu mínus, hlavne Pilsiho si myslím, že je najhoršia časť pesničky. Bujen dal celkom v pohode, je to celkom fajn feature. Mama aj Didid ide do kategórie veľmi dobrý, fakt je to už teraz memorable song. Celkovo tento album je veľmi príjemný listen, nemá ani jeden skip, v podstate aj keď Není stres nie je moc song pre mňa. Myslím si, že niektoré slohy a refereni na tomto albume mohli byť prepracovanejšie, čo sa ale nedá albumu vytknúť, je úžasná hudobná produkcia a beaty. Takže to by bolo na dnes všetko, ak sa vám tieto série páčia, nezabudnite dať like, follow a zanechať koment. Čau.